sobotu 21. augusta sa na poveternom mlyne uskutočnili verejné strelecké preteky v streľbe na asfaltové holuby. V dopoludňajších hodinách sem prišlo predviesť svoje umenie viac ako 20 súťažiacich. Daj! Organizátor súťaže, poľovnícke združenie Holič, pripravilo pre prvých 6 umiestnených vecné ceny a samozrejme pre návštevníkov podujatia bufet z občerstvení. Po dramatickom súboji sa víťazom stal Pavol Cobor starší, keď z 20 možných bodov získal 19. Na druhom mieste skončil Michal Tosecký, ktorému sa podarilo nazbierať celkom 18 bodov z 20 možných.